Ahoj, vítam ťa u tohto nového videa a chcel by som ti spraviť toto video počas toho, ako sa prechádzam po nádhernej Ženeve. Trošku ti toto aj poukazujem. Dám nejaké prestrihy do tohto videa, že nech vidíš. Ty poďme na to. No a prečo som sa rozhodol natáčať takéto videjko popri prechádzke? Tak lebo prechádzam sa, takže je to skvelá príležitosť niečo natočiť. A idem sa kúpať v Ženeve s takýmto krásnym výhľadom, ktoré sa na to veľmi teším. No a chcel som ti aj porozprávať niečo viacej osobné v tomto videu, že prečo som počas vianočných sviatkov, počas Vianoc v zahraničí, tak je to preto, lebo býva tu moja rodina, mamka, foter a segra. A býval tu už niekoľko rokov, ja som tu predtým býval. Tu som sa naučil aj po francúzsky, takže nestratím sa tu, takže je to super. A býval som tu 5 rokov, takže toto mesto Ženeva je môj druhý domov. Takže vždycky sa sem veľmi rád vraciam a vlastne odkedy sme sa odsťahovali, čo bol v roku 2015, tak prakticky každý jeden rok sem chodím. Aj keď tu rodičia ešte predtým nebývali, tak som sem aj tak chodil za kamarátmi. No a teraz už tu bývajú rodičia, tak je to niečo jednoduchšie logisticky, že nemusím sa striedať u kamarátov, že kde spať a tak ďalej. Takisto je to perfektné, že proste mením prostredie. Hej, býval som v Bratislave, potom sa presťahoval do Košíc a to zmena prostredia, to je naozaj niečo neskutočné. A v Košiciach bývam 3 mesiace necelé, a vlastne odtiaľ som ešte išiel do Ženevy, čiže ďalšia zmena prostredia a je to perfektné, že na tú myseľ toho človeka, že tak si je taká, jak to povedať, jak také decko sa cítim niekedy, že idem objavovať. Aj keď tuto v Ženeve to úplne poznám, ale aj tak sa teším, že to idem objavovať a že budem navštevovať tie miesta, čo som kedy navštevoval, alebo aj keď idem do úplne hoci iného mesta, tak proste som rád, že objavujem niečo nové. A zmena prostredia je veľmi dôležitá, hlavne keď máš prácu ako ja, to znamená, že byť celý deň zatvorený doma a byť pri počítači, ledva sa s niekým stretnúť, takže je to perfektné niekam vyraziť takto von. A aj keď sám, tak je to fajn, že si aspoň so svojimi myšlienkami a môžeš rozmýšľať nad vecami úplne inak, keby nad nimi máš rozmýšľať v tom tvojom rutínnom mieste, alebo ako to nazvať. Tým, že sú Vianoce, tak a som s rodinou nebývam moc často, tak raz, dvakrát do roka, tak budem sa im primárne venovať, takže do Vianoc nebude videjko, teraz keď to natáčam, tak je streda, tak nebude videjko asi až do nedele, čo je 25, alebo povedzme si od pondelka 26 a jednoducho preto, že chcem byť teda s rodinou. Ako vidíš, už vykúpaný. Krásne, akurát zapadá slniečko. Úžasné niečo. No, chcel by som ti ešte dopovedať, že sú sviatky, tak buď s rodinou, že aj keď si najväčší makač, tak treba si vedieť aj povedať, že kedy stačí. A keď treba úplne že dobiť baterky a absolútne, že nič nerobiť. Myslím si, že pár dní do roka si to môžeme dovoliť každý. Pokiaľ nie sme nejaký Elon Musk, ale tak nie sme Elon Musk, hej. A normálne si dovol proste uvoľniť sa, byť s rodinou, byť s tvojimi blízkymi. Precítiť tú lásku, precítiť ten kľud a to, že máš vlastne čas, že nikam sa neponáhľaj. Proste
všetci máme nejaký čas a nemusíme mať všetko hneď. Toto je vlastnosť, ktorú všetci ľudia majú, že chcú všetko i hneď, čo najrychlejšie, čo najviac. Napríklad s peniazmi, s časom, chcú mať čo najviac času, chcú mať čo najviac peniazí, chcú mať čo najviac veci, ale čas máš a proste čo ti spraví to, že si teraz upustíš povedzme, že 10 dní oproti 365, tak stále máš 355 dní na to, aby si proste niečo výkonné spravil, na to, aby si bol nejakým štýlom produktívny, tak neváhaj, chod do toho, daj si chill do konca roka a rok 2023, kamarát, to bude kľúčový rok pre nás všetkých. Pardon, pre mňa, dúfam, že hej, určite spravím, že, nie, že dúfam, ale bude. Určite spravím ešte video, kde hovorím o tom, že čo chcem docieliť za rok 2023. Presne takto, keď som na dovolenke, tak si to krásne premyslím, že aké sú vlastne moje ciele, aké sú moje vízie. Jeden cieľ mám jasný, a to, že ísť na Bali v októbri, takže uvidíme, že či sa to podarí v októbri, ale každopádne budúci rok není iná možnosť, ako ísť na Bali. Bývať, hej, že nie, že na dovolenku, ale proste odísť tam žiť. Tak určite uvidíš, že ako sa mi k tomu darí. A prajem ti krásne Vianoce. Uvidíme sa teda po Vianociach v pondelok 26 alebo 27. 26, hej. Uvidíme sa v pondelok 26. A prajem ti krásne Vianoce, ešte raz teda. Pozdravuj rodinku a maj sa. Čauko.